Verte či nie, ale toto nie je kostým ani vrany, ani havrana, ani žiadneho iného vtáka. Spopularizoval sa posledných rokov a ľudia ho radi nosia aj na karneval, dokonca aj na ten benátsky. Vieš ale, čo znamená? V 14. storočí sa rozšírila čierna smrť, alias bubonický mor. Keďže ľudia nechápali, čo je jej príčinou, nevedeli proti nej bojovať a tak sa mor znova vrátil v 17. storočí. V tejto dobe sa aj prvýkrát objavil tento kostým, a to v Paríži v roku 1619. Maska slúžila doktorom ako respirátor, obsahovala dlhý zobák, kde si jeho špičku naplnili zmesou bylín či ružovými lístkami. Osobne tvrdili, že to je asi jediný spôsob, ako si aspoň troška spríjemniť túto náročnú prácu. Predsa len, boli v styku s prepotenými telami, s vratkami, rozkladom a navyše sa verilo, že mor pochádza zo zlého vzduchu, tak sa radšej ani nevetralo. Niektorých napadnutých ubožiakov dokonca rovno doma zamurovali, aby sa nákaza nerozliezla. K celkovému outfitu patrili okuliare, dlhý plášť, rukavice, čižmy a klobúk. Dnes uznávame túto formu zahalenia, pretože zabránila kvapočkovej infekcii. Pýtate sa, kto bol ich zamestnávateľom? Boli to rovno mestá, ktoré si ich zazmluvnili. Stať sa ním mohol každý, nemusel byť ani doktor. Mali spočítať mŕtvych, utešiť pozostalých, spísať poslednú vôľu, urobiť štatistiku a v krajnom prípade aj ošetrili chorých, veľakrát však veľmi bolestivo pijavicami alebo im odobrali časť krvi. To chorým nepomohlo a veľakrát krátko na to zomreli, preto sa ľudia začali týchto morových doktorov báť. Spojenie tu bolo jasné, niekoho navštívili a on krátko na to zomrel. Ironické na tom však je, že kostým fakt fungoval, ale nie preto, prečo si ľudia mysleli. Nemalo to nič s nadýchaním sa zlého vzduchu. Dnes už vieme, že nákazu spôsobili potkany a blchy. Blchy prešli z potkanov na človeka, často mŕtvého, nakazeného a nákaza im navodila pocit vyhľadovania, tak preskočili na nového hostiteľa, ktorého tým taktiež nakazili. Keďže moroví doktori mali dlhé plášte, navyše často extra navoskované, na extra ochranu, blchy sa cez ne len ťažko prekúsavali a to je to, čo ich ochránilo. Zase až takí hrdinovia neboli, keďže máme dôkazy o tom, že veľké množstvo z nich utieklo z krajiny, aby sa vyhlo tomuto povolaniu. Vypadá to tak, že vedci momentálne úplne náhodne rozlúskli otázku, prečo vypukol mor, a to pri skúmaní letorostov na stromoch. Ale to je už námet na budúce.